poďme na to. 3, 2, 1, go. Takže čau, vítam ťa po dlhšom čase tu pri mesačnom update. No a teda poďme si rovno prejsť, že čo sa nám udialo v marci. Ako môžeš vidieť, momentálne, teda aspoň počas toho, ako nahrávam toto video, moje portfólio je plus 1,5%. No a aktuálne mám ešte voľný cash $100, čo držím, keby náhodou sa prihodí nejaká tá príležitosť, aby som dokúpil nejakú akciu. Keďže budujeme dividendové portfólio, tak samozrejme si prejdeme aj dividendy. Za mesiac marec som obdržal $1,85, čo už teda nie je moc, ale na to, že som začal len pred pár mesiacmi, to podľa mňa vôbec nie je zlé. No a verím tomu, že v budúcnosti sa bude táto suma navyšovať. Takže tunak, ako vidíš, je tento Excel, kde ja si zapisujem tieto dividendy. Aktuálne tunak máme už $2,07 v priebehu 3 mesiacov, s tým, že mesačne tam vkladám iba 400 €. No a ako môžeš vidieť, tak tunak mi pribudli goals, teda ciele, aké ja mám na nadchádzajúce roky. Ako môžeš vidieť, v roku 2025 mám cieľ mať priemerne $15 mesačne, ďalším rokom $30 mesačne, napokon 50 a v roku 2028 mám cieľ priemer $80 za mesiac, s tým, že tam budem konzistentne vkladať 400 € každým jedným mesiacom. No a verím tomu, že tieto čísla sa budú aj eventuálne navyšovať. Medzi spoločnosti, ktoré mi vyplatili v marci dividendu, patria akcie Intelu, American States Water, 3M, Target, Johnson & Johnson a zo pár ďalších. No a čo sa týka na tento mesiac, teda apríl, nás čaká až 15 dividend. Ako môžeš vidieť, teda tu na apríl 2024, 1. 5 spoločností vyplácalo dividendu, 12. 2 spoločnosti, 15. 4 spoločnosti, tunak 24. je Cisco, 26 je Humana, 29. je JD, 30. je Altria. Čo sa týka výkonnosti, tak medzi top 3 zatiaľ najviac prosperujúce spoločnosti tam je Palantir, Occidental Petroleum a Finia. A zase naopak, najmenej sa darí Fiskeru, Paramount Global a Sirius. Ďalším mesiacom v máji mám v pláne dokupovať 4 spoločnosti, ktoré ešte v portfóliu nemám, to konkrétne United Health, Vici Properties, NNN a Sony. A taktiež budem ešte dokupovať aj 5 spoločností, ktoré už sú v mojom portfóliu, American States Water, Apple, Tesla, Walgreens Boots Alliance a Intel. No a v marci nám teda aj zakončilo portfólio plus 0,73% do plusu, čo už teda nie je zlý výsledok v priebehu jedného mesiaca. To bude odo mňa pre dnešné video všetko. Zhrnuli sme si teda tak v krátkosti, čo sa nám udialo v marci. No a momentálne sa teda ešte chystám natáčať viacero videí na tomto kanáli, takže určite daj odber, aby si nezmeškal žiadne video. No a počujeme sa na budúce. Čau. Menšia vsúka, objasním ti, prečo budem dokupovať United Health do môjho portfólia. Jedná sa o spoločnosť, ktorá poskytuje zdravotné poistenie a služby v odvetví zdravotníctva a založená bola v roku 1977 so sídlom v USA. Svoju dividendu navýšila každoročne už 15 rokov a vyplácajú iba 30% zo svojich ziskov formou dividendy. S tým, že priemerný ročný narast za posledných 10 rokov je 21%. Toto je zhodnotenie, ktoré ti neponúkne žiadny bankový produkt, žiadny finančný poradca ani žiadne šporenie. Čiže preto ti odporúčam, urob si sám prieskum, predtým než podpíšeš s bankou garantovaných 3,5%, z čoho ti polovicu zoberú len poplatky. Čau.